Pojmu! Pomer, Luky! Pomer! Více, Lukáš! Více! Stojo, Luky, ty spodek! To je spodek! Nechaj si! Nechaj 10 sekúnd, nechaj si! Váky! Záver! Dobre, poď ešte, poď! Teraz mu dáš? Čo je pojebané? Čo je prišlo? Už má tretí zápas, vieš, ale štvrtý. Rozbij ho! Pomer, Luky! Musíš mu dať teraz. Luky, taký dotočák! Travo! Pomer, Luky! Pekná. Poď ešte, poď. Daj to svoje, sprav to svoje. Máš ho. Poď, bombíš. Nič, pomer. Pekný zápas toto, veľmi. Poď, bombíš. Luky 1-2, to tělo dopluj. Luky. To je ona. Pod ještě. Ty nohy, dýpsa, nestoj. Dýchaj. To je. 1-2, tě spodek. Pomer, Luky, ho neví, co robí. Poď! Poď ešte. Luky ho nemáte. On neví, Luky, neví. Poď, bombíš, máš ho. Luky ho neví. Výborne, poď. Poď, bombíš. Pomer, Lukáš. Luky ho neví, kedy jdeš ty, poď. Pekná, krásne. Máš ho. Luky, poď. Luky. Výborne, poď ešte. Všetko, dokiaľ je to. Pomáčky, to je ona. Výborne, poď ešte. Poď. Nabehne ti. Lukáš, poď. Poď. Zapni sa. Zapni, to je ona. A zapni, teraz ideš. Výborne, poď. Ten dvíhák skoro prešiel, vieš? Výborne, poď. Aj step. To je ona. Poď! Poď, výborne, poď. Poď, bombíš. Teraz. Výborne, poď ešte. Výborne. Poď, on má už. Poď! Výborne. Dobre, poď, bombíš. Výborne. Pekne. Dobre, bombíš. Pekné kolo. Pekné kolo. Dobre, bombíš, tvoj kolo, poď.
Poď, Bobiš, tretie, tvoje, vyhrajme! Výborne, Bobiš, poď! Tvoje, poď bombíš! Negládze! Však. Pekné rány. Výborne, poď ešte! Bombíš, bombíš! To je nič, pome! Výborne, poď! Výborne, poď ešte! Poď, nevrácej! Má, pekná, máš ho! Poď! Poď! Poď ešte, daj mu na bradu! Výborne, poď, daj mu na bradu! Poď! Ty kokos! Pekný zápas. Pekne. Bombiš, poď! Poď, dobre, výborne, poď! Výborne, poď ešte! Poď, nevrácej, pomer! Bombiš! Poď, nevrácej! Ty vole, poď, pekný, poď! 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 Poď, bombiš! Poď! Poď, poď, nevrácej! Výborne, poď ešte! Výborne, poď! Poď, poď, poď! Poď, nevrácej! Veď furt sa ustupuje iba! Poď! Poď, bombiš! Červený! Červený! Červený, výborne, poď! Daj mu! Daj mu! Poď ešte, poď! Poď, výborne! Poď, poď! Výborne, poď ešte, daj mu! Poď! Poď, už ideš! Jednance, poď! Zbíjať! Poď! Poď! Záver, záver! Výborne! Poď! Výborne, poď, ešte jednance! Furt ustupuje! Pasivita! Poď, poď, poď! Nádhera! Výborne! Dobre, bombiš! Nádhera! Fú. Výborne, bombiš! Rozosiela červený! Nádherný zápas. Iba ustupoval! Že 50 zápasov iba ustupoval. Dobre, bombiš! Má si 2 kola, poďme! 30-ročný Ľubomír Tomášovič a 20-ročný jeho super Lukáš Kormančík. A my sme zvedali na sportový stav. Červený! Bolo pasívne! To je úplne inak. To je dvakrát počítal, vieš?
Preklúdia. 2-1 na boj. No, Bombíš? A víťaz červený. je z týchto dvoch. Červený. Lukáš Forman. Jaj, škoda. 2-1. Ktorý síce v prvom kole jednoznačne víťazil, ale v druhom a treťom kole... To bol fighting, Kuxo. Nádhera. A obidvaja boxeri obdržia pamätný diplom, ktorý je ozaj pekná pamiatka, pretože je tam aj fotografia nášho vynikajúceho bývalého boxera a úspešného trénera, Dobrý fight. ktorý v ringu vybojoval vyše 500 stretnutí Štefana Matejčíka, ktorého pamiatku si teraz uznávame